To je zaujímavý job vlastne, že ty, ty niekoho profiluješ, kto vie, že ju chodí tam vonku. Jeden z aspektov profilovania je naučiť sa oddelovať ten osobný život od toho, od toho profesionálneho života. Keď sa na putina z toho takého emočného, emotívneho hľadiska, neprofesionálneho, tak samozrejme automaticky na že ide o šialenca, ktorý nevníma potreby a ľudské práva iných ľudí, respektíve nedokáže empaticky cítiť a pre dosiahnutie svojich cieľov urobiť čokoľvek. Čiže ide aj cez mm ešte možno toto je taká blbá otázka, napadlo ma to, že bol by profilovať, že dobrý páchateľ? <síňujem> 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 Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy Nerudacast. Vysielame zo štúdia podcaster v Artelieri v Bratislave. Ak aj vy chcete šíriť dobré myšlienky do sveta, šup na adresu www.podcaster.sk a aj vy môžete nahrávať skvelé podcasty. Dnešným môjim hosťom je ďalší veľmi zaujímavý človek. A opäť sa mi podarilo nájsť vlastne Slováka, ktorý robí veci, ktoré presahujú hranice našich predstáv a aj našich hraníc. A je ním Marko Telen, bezpečnostný analytik, a človek, ktorý je o titule profilovač a zároveň človek, ktorý pomáha bezpečnostným zložkám a medzinárodným organizáciám vo svete bojovať proti terorizmu. CBRM, ak som to dobre povedal, On. to znamená boj proti chemickým vlastne zbraniam a zbraniam hromadného ničenia a takisto všeobecne bojuje proti zločinu a pomáha vlastne bezpečnostným zložkám robiť tento svet bezpečnejším. Dobrý deň, prajem. Ahoj, ahoj. A zároveň spisovateľ, to by som nechcel ako vlastne vynechať, sú tu matu aj svoje knihy, ktorých sa už budeme baviť. Ale vítaj teda Marko, veľmi má to zaujíma, čo vlastne ty robíš, že to... Čo to znamená, že si profilovať To, toho som sa opäť chytil. Ty sa vlastne, jak si to môže vďačný človek predstaviť? A to nie je tak, že sa na niekoho pozrieš a tak o ňom vieš všetko. Ale... No, mnohí majú tú predstavu, skreslenú predstavu na základe rôznych seriálov, filmov alebo, alebo kníh. Takže to, čo vidíme v televízii, nie je to práve profilovanie. Profilovanie je niečo, čo vyžaduje roky skúsenosti, nejaké štúdia a spoluprácu s mnohými ďalšími expertmi. Takže profilovač je jediný, ktorý dokáže sám fungovať a povedzme robiť profil páchateľa alebo robiť profil podozrivej osoby alebo v, dnešnej, v dnešných časoch často spomíname profily exponovaných politických lídrov. Takže profilovanie v podstate denne funguje na, na mnohých úrovniach. Každý z nás je profilovaný. Je, sme profilovaní ja neviem, bankármi. Keď ideme do banky žiadať mm -hmm. nejaký úver, tak ten bankár si musí robiť profil o našej finančnej, ekonomickej, rodinnej, sociálnej situácii. Profilovaní sme lekármi, profilovaní sme psychológmi. Takže tých typov profilovania je veľmi veľa. Poisťovne nás profilujú, keď si poistíme nejaké produkty. A to tvoje profilovanie. No a, a profilovanie, ja. áno, profilovanie zločinu a, má tak svoje špecifika. Tu hovoríme buď o profilovaní páchateľov, mm -hmm. alebo ako som povedal, o profilovaní podozrivých osôb. Pri profilovaní páchateľov v podstate ide o zistenie črt charakteristik páchateľa po spáchaní nejakého trestného činu zločinu. A to sa chcem povedať, ako to vlastne beba, že kedy oni zavolajú Markovi Telenovi, že teraz ťa potrebujú, že čo sa, aký, aký je to prípad, kedy ťa potrebujú? Áno, tu sme opäť v tej pozícii, že, že ľudia si myslia, že udeje sa nejaký trestný čin a profilovač ich na miesto činu a skúma, čo sa udialo, tak toto je veľmi ojedinelé. Profilovač väčšinou funguje tak, že dostane do rúk spis. Či už od policie, od prokurátora, zo súdu, alebo od obhajoby obvineného, alebo dokonca od rodiny obete. Takže je to tých 5 rôznych subjektov, ktorí si môžu požiadať o službu profilovača a ktorí detálne pracovite si musí naštudovať fotografie z obliadky miesta činu, videá, všetky forenzné posudky, výpovede svetkov, analýzuje miesto činu. Takže je tam okruh tém a, a, a dokumentov, ktoré, ktoré musia byť naštudované, následne analyzované, správne interpretované a z toho sa potom robia určité závery. Uh -huh. A to, to je zaujímavé, že ako sa vlastne človek stane profilovať, lebo to je strašne komplexná vec. Že... Jak hovoríš, že to sú fotky z miesta Činu, teraz nejak to tam ten pachate zanechal nejaké stopy, potom sú to všetky tí ostatní účastníci. A to ešte viktimológia, to som zabudol, to je, to je dôležitý moment. Takže aj to, to je nevyhnutné uskutočniť viktimologickú správu zabezpečiť. Aha. A teraz napríklad, že uh, ja by som možno si vedel predstaviť, že jak to vyzerá, taká tá práca, mm -hmm. popísať nejaký zaujímavý prípad, na ktorom <coughs> si robil, že Tajné. že ktorý vieš ktorý popísať a ako si k nemu pristupoval? Možno tak z praxe to človek si vie predstaviť. áno, istotne je to asi najlepšie popísať na, na konkrétnych prípadoch. E, jeden z nich, ktorý, na, na ktorom som pra, robil tzv. čiastkovú predbežnú analýzu, e, lebo tých typov analýz profila je veľmi veľa. Je tam kompletný profil, je tam čiastkový profil, alebo sú tam hraničné hodnoty profilu, alebo sa robí iba analýza miestačinu. No a práve tu na som sa podielal na čiastkovej na čiastko tvorbe profilu, respektíve analýze miestačinu, kde išlo o na začiatku policiou konštatovaná autoeretická asfixia. Autoeretická asfixia, ktorá podľa policie na základe prvej obhliadky miestačinu spôsobila bola teda skutočná samovraždou, zavesením sa na dvere v kúpeľni, respektíve sprchovacom kúte. Kdežto policia v tej krajine, v ktorej, v ktorej sa to týka, neuskutočnila obliadku miesta Čínu, tak, ako mala, nepostupovala podľa príslušných procedúr, Nezajistila kompletne všetky stopy. No a následne samozrejme bola dožená pitva, ale v tom čase, kým pitva bola uskutočnená, tak... Rodinný príslušník tej obete požiadal o došetrenie, respektíve zavolal si profilovača. Išlo môjho profesora, ktorý si zavolal, teda zo za ktorý si zavolal na, na pomoc viacerých kolegov, takto vlastne spolupracujeme, čiže keď máte nejaký prípad, tak väčšinou si voláte na podporu ďalších kolegov, mm. takto som bol prizvaný do toho prípadu. No a zaujímavé bolo na tom, že viaceré stopy hneď zo začiatku evokovali, že išlo o inscenáciu miestačinu. Boli tam rozsypané dokumenty z daňových priznaní v z vedľa záchodovej misi. Bol tam napríklad škrtiací prúžok na penis, ktorý teda podľa svedeckých výpovedí ďalších príbuzných on používal pri autoeretických aktivitách, ale neboli odobraté žiadne stopy z neho. Napríklad spôsob, akým boli navlečené nohavice na, na obeď a následne zrolované jednoznačne evokovali, že to bolo robené niekým iným a nie samotnou obeťou. Mm -hmm. Bolo tam veľmi veľa aspektov, ako napríklad opasok, ktorý sa dotýkal zeme a na tom opasku bol vrchnák z umelej krabice, v ktorej, v ktorej boli tie dokumenty. Na tom vrchnáku bol rubrikačný gel a na ňom ešte kvapka krvi. Že všetko to Aha. boli aspekty, ktoré automaticky, keby, keby si policia robila tú svoju prácu od začiatku správne tak museli evokovať, že to bolo inscenovane nestačenie. Ins ins no a vlastne ten profil, ten čiastočný profil, respektíve kde sme hlavne zistili behaviorálne stopy, lebo z behaviorálnych stôp lebo sa zaistuje následne, respektíve sa e e tvoria hypotézy, tie sa overujú a z toho sa dedukujú črty páchateľa. To, to bol vlastne náš, e náš cieľ, kde sme mali a zabezpečiť, aby sa urobil na novo preverenie mnohých stôp, ktoré neboli zaistené a samozrejme aj príslušné forenzné posudky, respektíve kriminalisticko-expertizné posudky, ktoré boli dodatočne urobené na základe toho nášho posudku. Mm -hmm. Takže takto sa vlastne postupuje. To je, to je celý základ, že vy, vy si musíte naštudovať všetky detaily. Je to ako, ako pucle, ktoré skladáte. A musíte ich dávať dohromady, musíte ich logicky spájať, musia sedieť lebo keď, keď zistíte, že, že, páchateľ zanechal nejaké kontradiktorné behaviálne stopy na tom mieste činu. A aké sú kontradiktorné? No na jednej strane na určitom mieste, na, na primárnom mieste činu zahľadí všetky stopy, Aha. čiže použije chemické čistiace prostriedky, mal rukavice, ale na druhej strane v sekundárnom mieste činu, ktoré je objavené, tak, ktoré je spojené s primárnym miestom činu, tak tam nezahľadil žiadne stopy. Čiže tam mhm. ide o, kontradiktorné akty, ako, ako ich nazývame, toho páchateľa, e, ktoré si protirečia. a to už niečo môže naznačovať o ňom, hej, a potom a to... samozrejme skúmame. Uh -huh. Ja toto ma zaujímavé presne, čiže vlastne ty pídeš na to miesto činu, uh... No, takto, ako, ako som uvedol, väčšinou dostane spis, ale, do, alebo fotky? Ale, ja, ale sú samozrejme sú prípady, kedy je profilač uh, zavolaný aj na miestočinnú, uh -huh. ale to, to je o jediné množstvo prípadov, väčšinou ide o štúdium dokumentov, ktoré když spíš dostanete, samozrejme hlavne fotografie, videá, uh -huh. ale aj povedzme 3D modely, uh, vyspelé krajiny používajú 3D scan uh -huh. na mesičinu uh -huh. to znamená vtedy sa o mnoho lepšie, Tie, tie stopy vnímajú, e, následne interpretujú, lebo dôležité je vedieť správne, e, pozorovať. Pozorovanie to. už aj teda miestačinu, ktoré, kde bol spáchaný zločin, kde sú určité m, dôkazy, alebo aj predmety, ktoré povedzme pred spáchaným miestačinom tam neboli, alebo z miestačinu zmizli, pretože fotografie, ktoré povedzme sú zaistené, z toho, z toho bytu poukazovali, že niečo tam bolo, nejaká váza tam bola, ale následne tam už nebola. Prečo tam nebola? Čiže toto sú všetko aspekty, ktoré musí profilač posudzovať, vnímať, správne ich interpretovať a následne vytvárať hypotézy. A práve, no a to ma sa teraz zaujíma, že vlastne ty e, to vidíš to miesto činu, či už osobne na web alebo Svodky, a ty so, to, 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 čo oni od teba očakávajú potom je, že ty vlastne buď zistí, že to je zinscenované a miesto činu, ako si hovoril, alebo teda to, čo sa od teba primárne očakáva, je, že oni povedia teraz na povedz, čo je zač ten páchateľ. Áno, a, a, to je strašne zaujímavé, jak sa to dá, ak to, ak postupuješ pri tom, to je, nie, nie, je to, nie, je to, naozaj jednoduché a treba si uvedomiť, že mm, profilovanie sa nejako vyvíja historicky. Mm -hmm. V podstate existovalo ešte pred Ježišom Kristom existovali rôzne náznaky toho, že pri spáchaní trestného činu sa prisudzovalo určitým skupinám nejaké vlastnosti a mm -hmm. na základe toho sa tí ľudia zatýkali. Povedzme, to bolo aj v stredoveku. Hey. Keď si zoberieme ten hon na Čarodenice malé Maleficarum mm -hmm. to bol ten prvý nejaký taký sprievodca, náhľadný hey. bosoriek. Ja neviem, keby som sa ťa spýtal teraz, že či rád chodíš do lesa. Chodíš hey. do lesa, zbieraš bylinky, mm -hmm. máš rád nejaké domáce zvierata, neznášaš krik detí, no tak automaticky by som ti prisúdil profil bosoráka, musí byť upálené na námestí. Takže ono, ono tie charakteristiky na zločinu v minulosti v stredoveku bosoriek boli nejakým spôsobom tvorené. A takto v podstate dlhodobo môžeme hovoriť aj o antisemitickom profilovaní, lebo naozaj storočia sa mnohé vraždy profilovali na základe toho, že niekto prislúchal k židovskej komunite. To je jeden z príkladov, lebo máme rasistické profilovanie. Jasné, že že celé sa, áno, profilovači sa nesprávne nie aj v minulosti orientovali na základe rasy. Aj keď rasové aspekty v profilovaní sú dosť dôležité, ale samozrejme nemôžu byť zneužívané v profilovaní. Takže to som chcel povedať, že profilovanie, ak je e, uskutočňované profesionálne, e, využívaním forenzných vedeckých postupov, tak má svoj zmysel. Uh -huh. A na druhej strane sú profilovači, ktorí... Používajú nemoc uh, profesionálne A, metódy. Ty, že aby sme to možno vedeli predstaviť. Že... Uh, áno, to je to, čo som povedal, že uh, musím sa oprieť o všetky uh, zaistené uh -huh. fakty. Uh -huh a logicky e, vychádzať z toho, aké e, fyzické, materiálne dôkazy sú zaistené na mestečinu. Činu. to zase nejakom možno príklade povedať? Že... A to je to, čo som povedal. E, materiálny dôkaz je, je dôkaz, ktorý následne musí byť kriminalistickou expertizným ústavom e, posúdený, vyhodnotený. E, to znamená, ja viem, môžeme mať biologické stopy, máme daktyloskopiu, dactyl, máme trasológiu čiže stopa v piesku, stopa na koberci, alebo je tam otlačok prsta na, na, na pohári, alebo máme nôž, potenciálnu vražednú zbraň. Čiže všetky tieto dôkazy sú určitým spôsobom zaistené a vyhodnocované. Alebo máme, máme pitvu, samozrejme máme súdnozdávací posudok z súdneho lekárstva. A tieto musia byť využité v profilovaní, pretože mnohí profilovači sa neopierajú tieto dôkazy. Tam, tam práve ide o to že z materiálnych dôkazov vieme vyhodnotiť behaviorálne stopy. Poviem príklad: stane sa vražda a je objavená obeť v dome, pričom dvere napríklad do domu sú poškodené. No a teraz skúmame alebo vytvárame hypotézy na základe zaistených stôp. Bol človek, teda bol páchateľ, predtým a už súčasťou toho domu, respektíve Poznala ho obeť, bol tam pozvaný obeťou, alebo išiel násilne do domu. Keďže sú vypačené dvere, alebo zámok, tak sa nám núka možnosť, hypotéza, že ten človek sa dostal násilne do domu, obeť nepoznala a zavraždili. Mm -hmm. Ale skúmaním ďalších detailov, toto sú tie behaviorálne stopy, mm -hmm. ako sa priblížil k obeti, mm -hmm. ako ovládal obeť počas aktu vraždy. Mm -hmm. uh, ako obeď mm -hmm. spacifikoval. Hej? A toto sú tzv. behaviorálne dôkazy, čiže, čiže súčasťou kvázie modus operandi, ale nemusí to byť modus operandi, spôsob, ako, ako vykonáva ten akt. No a, a tam potom uh, musíme ale tie hypotézy overať, nemôžeme sa tunelovým videním pozerať iba na to, aha, no tak vypačené dvere, dobre, znamená, že obeď nepoznal, mm -hmm. uh, náhodne tam prišiel alebo išiel niečo kradnúť, oportunisticky obeď zabil. Mm -hmm. Hypotéza jedna. Ale my sa musíme podľať na druhú hypotézu. Mm -hmm. Čo keď poznal obeď a obeď ho poznala? Ale čo keď... ho pustiť iba. Vzienu. Ale nie, možno, aj, možno tam aj bol. Uh -huh. Ale čo keď chcel zahladiť stopy uh -huh. tým, že následne násilu vypačí dvere, respektíve zámok. Uh -huh. Aby ukázal, že ten človek, ten, ten vrah, páchateľ nepoznal obeď. Hej, čiže to, toto je ďalšia hypotéza. Všetko sa musí overovať. A potom prídeme k tomu, že zistíme, aha, no tak tý, ten zámok bol vypačený, respektíve otvorený špeciálnym spôsobom, ktorý dokážu robiť iba otvárači zámkov, uh -huh. respektíve uh, zlodeji, ktorí pravidelne páchajú trestnú činnosť, uh -huh. vykradateľstvo. E, a už máme, už máme čas profilu. Aha, už tak máme nejakú uh -huh. charakteristiku a vieme zúžiť ten okruh potenciálnych páchateľov. Čiže uh -huh. e, si z behaviorálnych stôp, to znamená spôsob, ako sa k obeti dostanem, ako tú obec pacifikujem, ako vykonám t ten akt vraždy, ako zmystačím, či uniknem, či, či zahladím stopy, alebo inscenujem činu. Aký je podpis, či aktívny alebo pasívny, to znamená, či napíšem na, na tú stenu. Uh -huh. uh, ja neviem, hľadajte ma, alebo uh -huh. nenapíšem nič a ide a pasívny podpis, ktorý uh -huh. je typický pre toho človeka, povedzme, ak ide o série vraždy, alebo uh -huh. iné sériové násilné trestné činy. Uh -huh. Tak toto sú všetko aspekty, ktoré musí profilovať, posudzovať a správne interpretovať a vytvárať hypotézy a následne hypotézy overovať, lebo v tom neprofesionálnom profilovaní uh, sa vychádza iba z toho, čo je zaistené na mieste činu, a už z toho niekto tvorí e, vlastnosti páchateľa. Ale Takže, bez, bez konkrétneho nejakého toho medzivstupu uh -huh. overovania hypotéza, tvorby hypotéza. A toto častokrát aj, aj v rámci vyšetrovania, bežného vyšetrovania sa robia chyby, že, že sa mnohé prípady v zahraničí a celosvetovo existujú, že došlo k justičným omylom, uh -huh. pretože policia mala tunelové videnie a vyšetrovali iba jednu hypotézu. Alebo to už tak chceli vidieť z nejakých rôznych. Ano, ano. Čiže keď sme že teraz to je napríklad, že vypačil zámok. Uh, nejak sa priblížil k obeti. Viem, potom... Alebo ja presúval obeď a môže byť, Aha, môže, hej, môže byť napríklad to, že nachádza sa na tá alebo teda primárne miesto činu, kde došlo k vražde na prízemí, ale on to byť presunul na druhé poschodie hore schodmi. Tak a... potom ďalšia vlastnosť z, tohto, z tejto behaviorálnej stopy, alebo dôkazu dôkazuje tá, že keď ju dokázal presunúť, bol ťažšie obeď, že? Musí byť fyzicky Aha, zdatný. Alebo boli dvaja, ale že zase Aha. stopy nám môžu povedať, že na, na mieste činu... Mm, Pravde s veľkou pravdepodobnosťou nebola ďalšia osoba, že išlo jedného páchateľa a preto musel mať uh -huh. uh, nejaké fyzické schopnosti zdatnosti, alebo ja neviem, dojde k usmrteniu nejakého človeka špeciálnym spôsobom, že jedno, jednou reznovranou, uh -huh. kde dojde pre zaňu artérie. Uh, no tak je pochopiteľné, respektíve dá sa predpokladať, že ten človek uh, ovládal že bol človeka, alebo mal profesionálny rez. A to mm -hmm. samozrejme opäť musí vychádzať mm -hmm. aj z posúdku súdneho lekára, pretože na tej pitve ten súdny lekár vie posúdiť, akým spôsobom tá rezná alebo bodná rana bola usútočná. do aké hĺbky tá bodná rana išla, pod akým uhlom. A práve mm. preto ten profilovač nemôže sa spoliehať iba sám na seba, lebo profilovač nemôže uľadať všetko. Mm -hmm. tu, tu, tu je dôležité vedieť spolupracovať, mať kolektív uh, expertov, kolegov, keď, keď potrebujete, zavoláte a, a vám presne poradia, že ako by to mohlo z jeho pohľadu byť, lebo naozaj to nie je, ako, ako si mnohé myslia aj v rôznych seriáloch, že tak je tam jeden profilovač alebo dvaja, ktorí medzi sebou komunikujú. Nie, tam musí byť široký okruh expertov, s ktorými musíte komunikovať. Takže musí vlastne všetky tie zložky, jednotlivé. Áno, samozrejme, profilovač nemôže byť expert na, na písmoznávetstvo. Asi... Na, mhm. na biológiu, na daktyloskopiu, na balistiku, proste súdne lekárstvo, to neexistuje. Teda neexistuje sa, taký profilovač, že je to je teda zaujímavý job vlastne, že ty, ty niekoho profiluješ, kto vie, že ju chodí tam vonku. Že? A <laughs> to, to už je iná, in iná kategória profilovania, tomu sa práve hovorí tzv. prediktívne profilovanie alebo profilovanie podozrivých, uh -huh. ktorí chodia vonku, ako si povedal, <laughs> alebo ktorí chodia cez hranice na letiskách. A, a, a to, to, už je, to už je úplne iná kategória, hej, tam, tam zase by sme sa museli na ne, to natvrhnúť. Myslel som to tak, že, že kým ešte ho nelapili, A Aha, tomo, myslíš teraz zpäťne na... Áno, že keď ty vlastne to, profiluješ na, niekoho, no. on v tom čase je väčšinou ešte na slobode, ten človek, a snažíš sa ho vlastne zistiť, kto to je. Tam sa asi dá dosiť do nejakých detailov. kam sa až dá z, za, zájsť pri tom profilovaní napríklad vraždy, že Vieš, pohľavie, vieš asi nejaký približný vek, možno na základe nejakej fyzickej zdatnosti. No to, toto je práve, toto je práve Kam také sa milné. že záest. vega, vega pohlavie, no, áno to je opäť v tých filmoch, vega pohľavie sú dve kategórie zo všetkých tých charakteristík, ktoré sa najtežšie určujú. Áno. No áno, lebo... Tam nemáš nejakú, nejakú charakteristiku, ktorú by si spojil s nejakou behaviorálnou stopou. Je to, je to veľmi ťažké, veľmi ťažké. Mm -hmm. Preto ja aj vo svojich posudkoch um, nerád uh, tieto dve kategórie uh, uvádzam uh, s konkrétnymi závermi, pretože tam sa musíme skutočne oprieť, hlavne o to, čo je zaistené z hľadiska materiálnych dôkazov. Mm -hmm. Čiže to, že niekto hýbal s tou obeťou a bol asi silnejší, nechceš hneď spadnúť do toho, že takto bol chlap a máme to. A hej, takto, že... existujú, existujú, určité štatistiky a tam zase musíme sa na to pozrieť geograficky. Uh, lebo tomu hovoríme uh, induktívne profilovanie. Máme deduktívne, induktívne. V induktívnom profilovaní sa častokrát využijú štatistiky predchádzajúcej trestnej činnosti. Uh -huh. Ale tam nemôžeme použiť, povedzme, záveriania zo Spojených štátov na východnú Európu, alebo, alebo z Afriky na juhovýchodnú Áziu. Pretože tam sú, to je úplne iný kontext. A tie štatistiky majú svoje špecifika. A z tých štatistík je možné niekedy generovať, že áno, tak podľa tohto typu trestného činu modusu operandy, miesta, kde sa to stalo, typu obete, je možné usudzovať, že ide muža. Uh -huh. Lebo tie štatistiky tomu napovedajú. Hej, alebo e, vražda e, takzvanými e, cold, cold e, chladnými zbraniami, uh -huh. alebo aj biele zbranie sa, sa ináč e, nazýva, čiže nožmi alebo inými ostrými predmetmi. Keď sa udejú v domácnosti, tak väčšinou sú spáchané blízkymi, príbuznými alebo známymi osobami. Uh -huh. hej, tak sú nejaké štatistiky, ktoré ti to napovedia ale v tom induktívnom profilovaní. navyše ešte za využitie teraz nových technológií, respektíve rôznych ro softverov, ktoré tomu pomáhajú je možné áno, povedať, že generovať z veľkou pravdepodobnosťou ide o muža v mm -hmm. zmysle tých, tých štatistík a takých a takých štúdí. tak teda, čo, čo, sa dá všetko, kam sa dá teda uh, zájsť až teda pri tom profilovaní, že? keď si povieš, že okay, teraz už som došiel dostatočne ako blízko a teraz typu, dáš ten posudok, tak čo v ňom všetko môžu nájsť tí policajti akože o, tej, o tom páchateľovi od teba? <hý> áno, tak závisí o to, aký posudok. som, povedal som, profilovač nerobí len profil páchateľa. Je, uh -huh. je ich s posudkou, ako je analýza miesta Aha. Činu, ako je... Uh... A tak píď na páchateľov, keby sme to Ke, Keď hovoríme uh -huh. o, o, o už o tom kompletnom profile páchateľa, tak ten posudok musí byť hutný. Je, bežne posudky, keď, neviem, keď sa týka vraždy, tak uh, moje posudky sú na 150, možno až 200 strán. Uh, to kde, to sa ti ľahko píšu tie knihy uh... potom, čo? <laughs> kde musíte podchytiť, ako som povedal, kompletne uh, všetko z miestačinu, to znamená, uh -huh hovoríme tomu čas posudku je miesta stačinu. Potom tam máme všetky tzv. Legal, sudno, sudnopatologické pos aspekty, mm -hmm. ktoré vychádzajú z, z pitvy a z, z, z posudkov lekára, súdneho lekára. No a ďalej tam máme aj viktimológiu. Mm -hmm. To je ináč veľmi dôležitá oblasť, ktorá sa v krajinách Strednej a Východnej Európy dosť zanedbáva a nepoužíva sa dokonca ani pri vyšetrovaní viktimologické správy sa nerealizujú ani A viktimológia je čo? Uh, viktimológia je v podstate taká náuka, veda o, o obeti, uh -huh. kde musíme viktimologický posudok robiť uh, tak detálne, že zachádzame do všetkých aspektov života obete. Uh -huh. Čiže ne, nezaoberáme sa len poslednými 24 hodinami, čo obeť robila, uh -huh. pretože to je dôležitý moment pre posudzovanie uh, aspektov spáchania vraždy. Ale ideme do hĺbky, ideme do toho, ako obeď žila, aký, akým rizikovým situáciám v živote sa vy, vy, vystavovala. Čiže aký mala životný štýl. Nie? To je takzvaná exposure, je to vlastne vystavovanie sa nejakým uh, rizikovým situáciám v, životnom, v rámci životného štýlu. Uh, ďalej zdravotný stav, psychologické mm. aspekty. Až to sa u nás nepoužíva. Nepoužíva sa, mm -hmm. pokiaľ viem, ako som sa rozprával, tak uh, aj s našimi teda niektorými vyšetrovateľmi, tak... Uh, nie je u nás za, z, zaužívaný koncept uh -huh. tvorby viktimologických posudkov, ktoré uh -huh. naozaj musia byť detálne hlbkové, kde dokonca sa ide častokrát do obydlia, obete, keď to rodinní príslušníci umožnia, aby sa preskomali predmety tej osoby. No a, a toto je veľmi dôležité, pretože vďaka detálnej viktimologickej správe alebo posudku uh, potom vieme spojiť tie behaviorálne stopy zaistené na, na mieste činu a vytvárať si určité hypotézy a následne ich hovoriť. O, o, tom práve to je. A aby, aby sme si to vedeli tak úplne predstaviť, že, že by sme si teórie do nejakej praxe, že, že vieš povedať možno nejaký prípad, že, ktorý sa stal a, a, a ste takémuto profilu alebo potom takto ďaleko alebo blízko od pravdy? Máš takýto nejaký prípad, ktorý by si popísať? No, uh, áno, jedna obeď, ktorá v podstate mladá žena, ktorá bola zavraždená, mala štyri deti, vystával sa pravidelne rizikovým, rizikovým situáciám tým, že neprostituovala. Mm -hmm. a štyri deti mala so štyrmi rôznymi mužmi. A väčšinou prostituovala som vlastnom dome, čiže služby poskytovala vo svojom dome, ale občas aj v nejakých iných priestoroch. No a práve vlastne bol odsúdený za vraždu jeden z otcov tých detí. Mm -hmm. Kdežto, keď sme sa dostali k posudzovaniu profilu, tak na mnohé veci nesedeli. V súvisiaci s zaistenými dôkazmi, preto sme začali tvoriť úplne od začiatku profil. A vyšli nám charakteristiky páchateľa úplne iné, ako boli tie, ktoré sedeli na odsudenú osobu. No a tak sa celý, celý vlastne spis na základe toho posudku sa otvoril, prípad sa otvoril po, po mnohých rokoch, treba povedať, až po mnohých rokoch nejaké, nejaké snahy rodiny odsudeného sa dokázal, ten prípad na súde otvoriť. A celý proces, aj keď to bol dosť ťažké, pretože išlo v dobe, kedy ešte neexistovali tie technológie ako dnes pri zaistovaní stôp, preto bolo dosť ťažké sa vrátiť k niektorým stopám na nových posúdiť. No ale napriek tomu sa, sa podarilo to, že ten prípad po otvorení bol posúdený a jednoznačne ten náš posudok pomohol k tomu, aby bola osoba prepustená po mnohých rokoch a zaistila sa iná osoba, ktorá nakoniec sa priznala k tomu po mnohých rokoch. Fakt, Takže to je... ale, ale bolo to o tom, akým spôsobom aj svetkovia boli zapojení do celého procesu, pretože to vypočúvanie svetkov tiež nebolo podľa štandardov, ktoré by sa mali uplatňovať mhm. a to je častokrát tiež chyba že nie všetci svetkovia, ktorí by mohli vypočuť, sú vypočutí, alebo nie sú vypočutí správnym spôsobom. Mm -hmm. a takže aj svetkovia zohrali v tomto prípade veľmi dôležitú úlohu, ktorí nakoniec tiež e, prispeli k tomu, aby sa tá osoba priznala. Ja, a práve tam išlo o to, že, že, že veci zo života tej obete, čiže ten viktimologický posudok, ktorý tiež nebol vtedy robený, Uh, mohli napomôcť pri určení charakteristik uh -huh. črt toho páchateľa a už za, v tých počiatkoch by, by poukázali, že tak ten, ktorý bol zaistený, uh, o, následne obvinený a odsudený, tak nebol páchateľom. A, a spomínaš si, čo bol také konkrétne, nejaké dve, tri veci, čo fakt, že nesedeli, že, že napríklad No a, a ako som povedal, tak e, nesedeli tam napríklad časy e, telefonátov, ktoré... To, to, je, to, je prípad, ktorý by som musel na hodinu Pretože dve, tri, že či ťa napadnú no. presne, že napríklad nesedeli a, časy. No, alebo uložená zbraň, hej, ktorá bola na mieste e, v blízkosti domu. Mm -hmm. e, ktorá bola posudzovaná policiou, že práve ten otec jedného z dieťaťa ju tam pri úniku z domu z, zanechal. Lenže časovo to nesedelo a a práve nesedel tam aj ten, ten moment toho, že obeď prostituovala pravidelne a, a nepozeral sa na, na možných potenciálnych pravidelných klientov. Čiže vlastne mm -hmm. sa neskúmala, a to bol ten, ten najväčší, myslím si, problém, mm -hmm. že sa neskumal širší okruh, pretože sa policia sústredila len na blízky príbuzných, respektíve na tých, ktorých obeď poznala. A ďalší moment bol ten, že... Ob, páchateľ e, nepoznal dokonale miesto činu, čo nasvedčovali mnohé behaviorálne dôkazy. Čiže on, e, ja? on síce možno do toho domu e, zo prišiel, ale nepoznal ho detálne. Uh -huh. Lebo snažil sa tam zahádzovať stopy, Ej, tam bol ďalší dôkaz zahádzovania stop, ale a tela obete po, po spáchaní vraždy. Dobeď to, to presunul, čiže chcel inscenovať miesto činu. Uh -huh. A m, určité momenty pri, ja neviem, keď e, skrinku, ktorú následne zvalil na obeď, Uh, aby to vyzeralo ako, že obeď keď spadla, tak tá skrinka spadla na neho. Uh, tak bolo evidentné, že, že nepoznal uh, to, to, miesto činu. Proste to z toho, keby, keby som ti ukázal Aha. fotografie, tak by si videl, že, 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 že tam jednoznačne poukazoval na fakt, že nebol poznať miesto činu dokonal. Čiže možno, že poznal iba jednu, jednu izbu, uh -huh. v ktorej, povedzme, sam navštievoval. ju Ju ale vraždu uskutočnil v inej izbe kdežto ten otec detí do toho domu pravidelne chodil, lebo tak aj tie deti. Takže keby on spáchal ten čin ten vraždy, tak by možno úplne na tie stopy. Takže to sú hypotézy, ktoré sa mali v začiatkoch pri vyšetrovaní a neposudzovali sa. Mhm, zaujímavé. A to je vlastne úplne úžasné, že čo robíš, že dokáže niekoho nevinného oslobodiť a vinného... A poslať naspäť do basy. No, musím, musím, musím povedať, že, že tých prípadov vražd nemám až tak veľa, takže uh -huh. nemôžem ešte hovoriť o sebe ako o nejakom veľmi skúsenom profilovači, profilovačovi uh -huh. v oblasti vražd. Je to len fakt pár prípadov, ktorým som sa mohol venovať aj vďaka, vďaka spolupráci s bývalým profesorom zo Spojených štátov, ktorý, ktorý, ktorý ma učil profilovanie. Aj. Takže to, to, je, to je naozaj taký jeden aspekt, ktorý, ktorý musí pretože ja sa skôr venujem tým iným formám profilovania. Tak to ma zaujíma, to sa k tomu dostaneme. <laughs> tak ešte mám poslednú otázku k tomuto, že není, napadá ma, keď to rozprávaš, že není to vyčerpávajúce a to také, ako, predstavím si tak, že akože človek keď analyzuje neustále vlastne nejaké fotky, videá, kde sú mŕtvi ľudia alebo nejaká, nejaká obeď. A, a číta si ten spis, Ani to taká ťažká téma, není to akože pre teba ako osobne pre Marka náročné no. z tohto pohľadu? No, jeden z aspektov profilovania je naučiť sa oddelovať ten osobný život od toho profesionálneho života, čo samozrejme nie je ľahké, ale tak existujú určité spôsoby vybijania tej zlej energie, ak to nazývam, ktoré sa dajú aplikovať a používať a tie teda využívam a zatiaľ mi to funguje. Teda. A ešte môžem, toto je taká blbá otázka, ale napadlo ma to, že bol by profilovač dobrý páchateľ? <laughs> <laughs> no, tak profilovač, a, a v podstate každý, kto určitým spôsobom pôsobí v oblasti boja so zločinom, hmm. by mohol byť veľmi dobrým páchateľom. Istotne, hmm. pretože má vedomosti, má znalosti. Ale to, to, je, to, sú aj príklady vo, vo všeobecnosti, že častokrát policajti alebo detektívy alebo, alebo ľudia pracujúce v tejto oblasti sa stávajú páchateľmi následne. Takže áno, je to tak. Zaujímavé. A, a teraz prejdeme k tomu, čo, čomu, čomu sa venuješ teda vo väčšine svojej práce. A to Áno, teda... sú, mhm. sú to, rôzne typy analýz a sú to aj teda profilovacie analýzy, ktoré sa Vzťahujú na podozrivé osoby, nie tie, ktoré spáchali trestný čin, ale ktoré by mohli spáchať trestný čin. To znamená, Minority uh, report. Ide o, <laughs> ide o potenciálnych uh, teroristov alebo radikalizovaných osôb, ktoré <clears throat> sú, sú súčasťou určitých skupení. Uh -huh. uh, áno, je tam aj časť tzv. osamalých vlkov, ale sa veľmi ťažko profilujú, lebo tie sú ťažko podchytiteľné, tie osoby, keď sa sami radikalizujú. Ale samozrejme existujú aj, aj také typy analýz, kde je nejaké podozrenie, že určitá osoba sa samostatne radikalizovala cez internet a, a pripravuje sa na určitý akt násilného uh -huh. činu. No ale potom sú skupiny osôb, kde dochádza k profilovaniu povedzme na hraničných prechodoch, na letiskách. Uh -huh. Alebo ako som už naznačil, ide o profilovanie tzv. radikalizačného procesu určitých skupín ako boli útoky v 2015, 16 vo Francúzsku, Belgicku. Takže teroristické skupiny majú svoje zastúpenie v Európe. Predovšetkým teda ide o zástupcov organizácie ISIL v minulosti najmä al qaeda ale samozrejme al qaeda ďalej pôsobí a funguje účinným spôsobom. Alebo potom v Afrike sú ďalšie Odnože na ISIS, alebo potom je že... tam Boko Haram, alebo al mm -hmm. alebo ďalšie typy organizácií. Alebo zase napríklad v Jovýchodnej Ázii, kde tiež pôsobím, v Indonézii, kde máme tiež iné typy zase teroristických zaskúpení. A... Takže v tomto smere profilovanie sa musí vykonávať, hovoríme tomu pozorovanie, čiže profilovač pozoruje ostatných, ako sa správajú, ale nielen ako sa správajú. To je milá predstava, že na základe neverbálnej komunikácie, teraz mm -hmm. sa chýtaš škrabe sa na nose, hey. tak poviem, no tak asi ti niečo prichádza na rozum a nie si si istý možno tou otázkou. Takže to nie je to tak, lebo naozaj existuje milá predstava, že vďaka neverbálnej komunikácii zistíme, že tento človek klame. Hey. Uh, existuje ich štúdia aktuálne, ktoré dokázali, že samotná neverbálna komunikácia vám ne, nemôže potvrdiť uh, klamstvo. Môže to nejak naviesť niekam, tak povedať. In môže indikovať, mm. môže indikovať, sú tam určité rizikové indikátory alebo indikátory klamstva, tie sa mm. musia následne overiť. A to isté je pri profilovaní, že poviem opäť príklad. Cez hranicu vám prechádza človek, uh, ktorý neustále sa pozera na hodinky, neustále vyťahuje mobil, niečo si pozera na mobile, potí sa, je vystresovaný a vy teraz si pojdete ako profilovač. Aha. Tento je podozrivý a ten môže mať kriminálne správne. Opäť to nie je správny prístup, pretože môže to byť človek, ktorý prvýkrát letí, je vystresovaný, potísa, sa, je mu zlé, alebo sa ponáhľa niekde, má nejakú urgentnú situáciu a letadlo umešká, tak teraz sleduje, píše SMS-ky, potí sa. Alebo potom je tá ďalšia hypotéza, že áno, môže mať nejaké nekalé úmysly a je potrebné sa tomu človeku viacej venovať, to znamená ten profilovať na letisku ktorý okrem toho teda, že je kvázi ako bežný turista alebo bežný pasažier, máme rôzne typy profilovačov na letiskách alebo na hraničných prechodoch, uh -huh. nemôžeme úplne do detailov ísť, uh -huh. ale majú ešte tzv. videoanalytickú podporu, uh -huh. čiže je tam kombinácia videoanalýzy plus profilovači v teréne a tí obze obze pozorujú a následne musia správne interpretovať a uh -huh. posúdiť to. Že či tie rizikové indikátory, ktoré sú voči tzv. baseline, čiže tej základnej línii, indikujú, že ten človek by mal byť následne interviewovaný, čiže mal by byť s ním urobený rozhovor. A iba vďaka tomu rozhovoru potom môžeme tú hypotézu potvrdiť alebo vyvrátiť. Uh -huh. Rozhovory musia byť robené profesionálnym spôsobom, existujú rôzne metodiky na, na rozhovory, tak ako sú metodiky pri vypočúvaní uh -huh. podozrivých osôb alebo svetkov, tak sú aj metodiky pri rozhovoroch na hraničných prechodoch. Uh -huh. A tá metodika, ak je správne robená, tak nám potom túto hypotézu potvrdí. Uh -huh. Ak nám potvrdí hypotézu, tak musíme urobiť ďalší ček, alebo ďalšiu kontrolu tej, tej osoby, čiže z do batožiny. Uh -huh. Tam je potom hovoríme o profilovaní o, o, predmetov, ktoré má uh -huh. batožina. Čiže musíme, ten profiláč musí ovládať, ja, napríklad ro, musí tiež mať prehľad o liekoch, ktoré e, nosia cestujúci. Vedieť posúdiť, či tie lieky môže používať, na čo ich môže používať. Uh, musí, Zajno, ale... musí ovládať spôsob, ako sa môže niektoré predmety schovať do batožiny. Nepôjdem ne, ne, do detailov. Ale tých rizikových indikátorov je strašne veľa. Mal som možnosť sa zúčastniť na tvorbe také koncepcie rizikových indikátorov. Vytvorili sme 19 kategórií, ktoré sa teraz používajú na, na mnohých letiskách. A tie kategórie uh, musia byť uh, naozaj na, naštudované profilovačmi, musia ich ovládať dokonale. A je to ja neviem, ta, e, tetovanie. Hej. Existujú rôzne znaky tetovací, ktoré vám indikujú, že ten človek prísluha k určitej kategórii, k určitému gengu, k určitej filozofii náboženskej mm. alebo politickej. E, sú určité zranenia, ktoré môžu indikovať, že ten človek bojoval v Sýrii mm -hmm. a tak ďalej a tak ďalej. Oblečenie vám napoveda, či ide o fejkovo oblečenie, to znamená, že ten človek nemá nejaké dobré ekonomické zázemie, čo opäť, keď spojíme s ďalšími indikátormi, e, nám môže povedať, že voči tej základnej línii e, ide o rizikový indikátor. A máme príklad, krásny príklad je z útoku na turecké letisko, na Ataturk, letisko Ataturku, bol 2016 alebo 2017, už si presne nepamätám, kde <hým> e, sú zábery a záznamy kamerové, ktoré nám úplne úžasne ukazujú, čo bol jeden z hlavných rizikových indikátorov pri oblečení. Uh -huh. Človek, ktorý mal suicidálnu vestu na sebe, bol oblečený v hrubej zimnej bunde, pričom bolo to v lete. Uh -huh. je, čiže máte tu baseline, tú základnú líniu, je leto, je teplo, uh -huh. a on ide, a to bolo vlastne na vonku pred letiskom a bol oblečený v zimej bunde. Podobný prípad bol útok <laughs> v, a, v, arene, v športovej aréne v Manchesteru v uh -huh. 2016. Na, na koncerte, kde uh, vlastne islamista, ktorý sa odpalil, zabil 22 ľudí. A na tom, mám krásne, to použil na tréningoch, keď trénujem v zahraničí uh, profilovačov, tak uh, mám to video má asi nejakých 20 minút. Mám to z UK, z Veľkej Británie, od, od policie, plus z nejakých médií. spracovali také video, kde krásne vidíte, ako človek, keď, keď nakupuje pred tým odpálením sa veci, keď vychádza z domu, ako má rúbsak aj je veľmi ťažký, takže je predklonený. Je tiež oblečený hrubo, kontroluje si vo výťahu častokrát viackrát, lebo viackrát tým výťahom prechádza v športovej hale, či má správne nápojnú rozbušku. Takže je x rizikový indikátor, ktoré sa dajú objaviť a neobjavia sa. A práve tento manžesterský prípad útoku teroristického vyvolal obrovské halo v britskej polícii, že ako boli zanedbané mnohé úkony, pretože tí patrolujúci policajti uh, videli priamo uh, teroristu prechádzajúceho okolo nich viackrát. Bolo zaznamenané na kamerách. A bolo to možné, akože tomu zabrániť? Uh, ano, akože, pri ano, tak ano, veľkej návštevnosti? Áno, report, ktorý som čítal, uh, jednoznačne indikoval, že keby si patrolujúci policajti vtedy urobili svoju prácu ako mali, tak bolo to možné zabrániť. Hm. Dokonca jeden z civilistov, uh, to je vidieť na tom videu, uh, ale upozornil, že je tu človek s rúbsak, obrovským rucksakom, v športovej hale, kde idú ľudia na koncert, kde prečo majú rúbsak, že čo tam robí a išiel to oznámiť tomu hľadkujúcemu policajtovi, ale vlastne nič sa s tým neurobil. Aha. Tak by som musel ísť do detailov, lebo tá správa je veľmi zaujímavá, keby ste si ju prečítali. A, a toho teraz sa v podstate robia školenia a učíme sa, akým spôsobom predchádzať takýmto podobným. A kľudne môžeš že... povedať nejaké detaily, to, to, z tej praxe to mám zaujímavé najviac. To... no, <laughs> keď, to... keď napadanie, nenapadá ešte z toho prípadu. Áno, tu som už povedal tie detaily, uh -huh. že, alebo jeden z nich je, je zaujímavý uh, vo výpovedi toho policajta, ktorý je to verejné výpovede, bolo to zverejnené, však je to, je to aj na, na internete, takže to môžem povedať. Uh, uviedol, že on si všimol to podozrivé správanie, aj ten rizikový indikátor, ťažkého rúbsaku, uh -huh. predklonený, hrubo hl oblečený v, v tých daných podmienkach, za základe je baseline, ale videl, že ide o človeka arabského pôvodu a v minulosti ten policajt mal problémy s tým, že bol označovaný za rasistu. Uh -huh. A nechcel znova, aby inšpekcia ho účinným spôsobom preverovala, uh -huh. tak sa bál, že no tak teraz zase oznámí, že je to podozrivá osoba, ktorá má nejaké korene. A vlastne to bolo jeden z momentov, ktorý, ktorý mohol rozhodnúť, keby išli k nemu a uskutočnili s ním rozhovor, uh, tak by možno zistili viac a tým pádom by mohli tomu predísť. Takže toto to je taký zaujímavý aspekt. Ale sa pýtom, čo si myslíme, že by sa vlastne stalo, že, že nechádzajú, že by sa odpálili medzi nimi? Alebo že... No to je, áno, samozrejme, že? Pol, policia alebo policajti uh, riskujú svoj životy v takýchto hmm. situáciách, pretože keď ide o uh, suicidiálnych uh, antentantníkov, tak vždy je tam to riziko, že keď cíti ohrozenie, že je odhalený, tak minimálne chce uh -huh. sa odpaliť, aby aspoň nejakú škodu urobil uh -huh. a, a vtedy tí policajti sa vystavujú sami. Takže tam ten, ten aspekt tiež mohol odhrať úlohu, že on, ten policajt videl, že je tu nejaké riziko, je to zvláštne, je to čudné a čo keď sa niečo aj stane, tak tiež ho mohol odradiť, ale tu samozrejme tých správ sa nenachádza, uh -huh. to už by sme museli ísť viac do, do hlavy toho policajta. Uh -huh. že, či aj takéto nejaké zvažovanie tam bolo. Že to môže byť, no. A, a, teraz, keď ty sa hovoríš, že profiluješ teda, alebo profil, súčasne tvojej práce profiluješ týchto skupín, jednotlivcov, alebo takto jednotlivcov, ktorí sa môžu ako v budúcnosti páchať nejaké trestné činy, ako napríklad tí teroristi, alebo na tých letiskách a tak ďalej, ale profilujú aj skupiny? Alebo to sa nedá takto použiť. Že, že tá, či táto potenciálna ano. skupinka ľudí je nebezpečná, není? Áno, ano, samozrejme. Uh, v rámci, alebo má možnosť zúčastňovať sa na nejakých takých medzinárodných aktivitách alebo tréningoch. A popri tom častokrát som prizvaný aj ja k nejakým analýzam, keďže ide o tie bezpečnostné analýzy. A samozrejme, nebudem konkretizovať krajinu, ale ide o jednu africkú krajinu, kde som sa zúčastňoval analyzovania správania a možného vývoju správania, respektíve radikalizácie určitej skupiny. A tam vtedy musíte aj v teréne sledovať správne sa tých osob, komunikáciu s inými osobami, akým spôsobom si vytvárajú vzťahy a s ďalšími ľuďmi, ako ich nadvezujú. A k dispozícii máte samozrejme aj video záznamy, lebo to je častokrát videoanalýza, ktorá je veľmi dôležitá. Mm -hmm. Takže áno, aj skupiny. A tam už potom ide skôr o profil profilovanie tzv. procesu radikalizácie. A to je, to je obrovská škála mm -hmm. aspektov, ktoré sa berú do úvahy. Ten proces radikalizácie súvisí... Jednak s tým, ako sa človek začlenil, povedzme, keď sa presťahoval do nejakej komunity, ale v Bruseli máme známu štvrť Melembeck, kde, kde sa takéto typy profilovacie aktivity realizujú. Jeden z mojich známych kolegov, belgičan, ktorý priamo pravidelne roky robí tie analýzy, tak mi hrozlo pár takých zaujímavých príbehov, pretože keď sa presťahuje nejaká rodina do tej problémovej štvrte, tak tá rodina sa nejakým spôsobom opiera o tú komunitu. Častokrát mladí ľudia, ktorí strácajú ilúzie v dnešnej realite, nemajú prácu, tak sa opierajú o tie, tie peer groups, tie tých tie, mm -hmm. vrstovníkov, o gengy, ktoré sú tam a tých potom vťahujú do toho... Úlohu zohrávajú, ja neviem, keď hovoríme o radikalizácii, islamistickej radikalizácii, tak úlohu zohrávajú mešity, ktoré niekde sú radikálne. Ja, ale samozrejme nemôžeme to zo mm -hmm. pretože častokrát aj v našej spoločnosti sa hovorí tým, že tí moslimovia sú tí zlí, ale... Ako, navštívil som naozaj obrovské množstvo moslimských krajín a mám tam veľmi veľa známych a preto hovorím, že nemôžeme nikdy zo so všeobecňovať. Lebo ako, ako Slováci majú čierne ovce, tak... Všetci moslimské krajiny majú čierne ovce, všade sú čierne ovce a toto to, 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 to vôbec nie je dobré. A to je dôležitý aspekt, kde je profilovanie. Uh -huh. Áno, vlastne by už do tých stereotypov. A tí profilujú, že aj, aj politikov, alebo dá, dá sa toho uplatniť takto. Tak to nie je moje profesionálne pôsobenie, ale samozrejme, zaujímav sa o to. A, a máme takého jedného teraz politika, ktorý <laughs> uh, pobláznil celý svet, uh, Vladimír Putin, ktorý zautočil na Ukrajinu. Uh -huh. Dá sa o ňom niečo povedať, uh, o jeho profile teraz? Každý, vlastne sa nad... každý to nejak skúma nejakým spôsobom, že čo sa mu stalo v tej hlave, mm. že zrazu sa takto zachoval? Áno, vidíme v médiách uh, rôzne články, rôzne komenty, analýzy. Fakt je ten, že Putin, tak ako mnohí iní politickí lídry celosvetoví, sú analyzovaní, sú roky analyzované, profilovaní. A, aj, aj, tu hovoríme, hovoríme tzv. profilovaní politických lídrov. To je normálne profesia, ktoré sa venujú mnohí analýzy. Ja sa tomu nevenujem, len ma to zaujíma a samozrejme, keďže vo všeobecnosti sa vedú profilovaní, tak aj, aj o tomto niečo som si naštudoval a mám známych, Hlavne teda z Francúzska a Belgické, ktorí, ktorí sa venujú tejto, tomuto typu profilovaniu. A teraz diskutujeme na posledných dňoch a týždňoch o tom, že, že, čo sa deje. A mm, veľmi zaujímavá metóda profilovania politických líderov sa, sa nazýva tzv. operatívne kódovanie. Tu využívajú hlavne tajné služby. Vzniklo to po druhej svetovej vojne, počas vlastne studenej vojny. CIA túto metódu začala dosť aktívne uplatňovať. No a mnohé tajné služby ju teraz naozaj uh, využívajú. Ide o uh, profilovanie, ktoré pozostáva z posudzovania a uh, rôznych uh, výpovedí, respektíve rozhovorov, videí toho daného človeka, teda nej uh, politické exponovanej osoby. Uh, a sa sociálne siete, v dnešnej dobe v minulosti neexistovali, hlavne, hlavne sociálne siete. No a um, potom sa to uh, porovnáva s, s vzorkou iných ďalších e, lídrov. Máme kategórie, kde sa hovorí o auto, autokratívnych alebo diktátorských e, lídroch a v a, a podstate je, je to celý postup štatisticko-matematicko-analytický, ktorý, ktorý vám generuje určitý profil mm -hmm. toho človeka. No a... Máme... Aha, no prečo som sa opýtal napríklad toho, toho Putina? To je teraz každého zaujímať, čo má v tej hlave vlastne. Áno, no tak vieš, no, keď sa pozrieme na Putina z toho takého emočného, emotívneho hľadiska, neprofesionálneho, tak samozrejme automaticky na vyskočí, že ide o šialenca, ktorý mm, začal niečo mm, na základe jeho vlastných predstav do, dosiahnutia stavu pre, pred vojny, kde, kde proste chce ten ten, alebo po studené vojne, kde chce ten sovietský zväz opäť rozšíriť. Ale keď sa pozrieme na to z toho profilovacieho hľadiska, tak všetky tie analýzy, ktoré som mal možnosť naštudovať si, a aj práve toto operatívne kódovanie nám poukazuje na to, že ide o racionálneho pragmatického taktika, ktorý ale vníma svet úplne v inom zónom uhle ako, ako ostatní mm. ľudia. A, a tu už prichádzame do toho, že je potrebné o ňom povedať že je to človek, ktorý z tej analýzy, ktorú som mal možnosť vidieť a na základe na samozrejme analýz ľudí, odborníkov, ktorí to robili, ide o človeka, ktorý absolútne nevníma potreby a ľudské práva iných ľudí, respektíve nedokáže empaticky cítiť. A pre dosiahnutie svojich cieľov urobiť čokoľvek. Čiže ide aj cez mŕtvoly. A, a, to vidíme, hej, čo sa deje na Ukrajine. Hej, v podstate bez mihnutia oka povie, že nič takého nerobí, ale, ale pritom tie dôkazy sú evidentné, sú jasné, aj mm. keď teda ešte nemôžeme hovoriť o ňom ako o zločincovi, e, pretože nebol odsudený, a, ale, ale tie dôkazy nám jednoznačne indikujú, čo sa tu deje. A, a, a práve na ten jeho spôsob, alebo tá jeho osobnosť, e, ktorá je uzavretá v tom svojom svete, Uh, nie je stratég, z tých analýz, ktoré som uh, videl, a to vidíme opäť, ako, čo sa deje, ale uh -huh. je, je taktika. A tú taktiku vie využiť uh, práve na dosiahnutie svojho cieľa. U neho jediná taká vec, ktorá je dosť nebezpečná, a preto sa o ňom hovorí, že, že ide o, o nebezpečného uh, taktika tiež, je, uh, že on sa bojí o uh, stratu moci. Pretože pre uh -huh. neho moc je všetko. Uh -huh. A Ako náhle cíti ohrozenie, že stráca tú moc, stráca pôdu pod nohami, tak ide už do extrémov a, a, a môže zájsť do extrémov. Že? Možno. Áno, je veľmi nepredvídateľné, hlavne teraz. Jednu, jednu štúdiu, ktorú som čítal, to bola z 2018, to bolo práve to operatívne kódovanie, ktoré sa využíva tajnými službami, tak už vtedy už sa naznačoval, už vtedy tá štúdia naznačovala, že síce tie taktické manévre uh, majú nejakú, majú logiku a majú racionalitu, ale vychádzajú práve z toho jeho vlastného vnímania sveta. Uh -huh. A on, uh, on sa pasuje do role veľkého vodcu a, a tým, že by rozšíril územie uh -huh. Ruska do obdobia, kedy bol sovietský zväz, tak by dosial svoj cieľ. To je, to je uh -huh. jeho hlavný cieľ. No a m krásne vidíme to jeho, tú jeho nadradenú pozíciu a, a vlastne, že sa cíti pánom sveta na stretnutí s inými politikmi. Veď si pozrieme v časti, keď sa stretol s Mar Merkelovou. Mm -hmm. Práve tá, tá zaujímavá fotka, ktorá preletela médiami, kde ju prijal a, a pritom, bol, pritom mal na, na tom stretnutí na oficiálne návšteve mal svojho veľkého psa. A pritom bolo jasné, o Merkelovej bolo známe, že je alergická na psov. A on ju prijal so svojím psom, a ten pes okolo nej chodil, tá fotka je veľa vravná, keď vidíme, ako Merkelová sa bojí, keď pes sa k nej približuje. A on si to užíval, ten jeho pohľad krásne vidí pes sa približuje k Merkelovej nádhera. Že pre neho Čo ty chcem povedať? Som... Akože toto, že, to, že to takto do očí bývce vlastne... Ano. a, a, to, máme druhý príklad, veď keď prijal tureckého prezidenta Erdogana. Uh, tak prijal ho, uh, sadol si a fotil sa a za nimi uh, bola soška z obdobia, uh, keď Rusko dobilo otomanskú ríšu. Osmanskú ríšu, vej? a turecký prezident, hej. Čiže opäť je tu niečo, čo chce ukázať, že tak ja som ten uh, veľký mocný kde ovládam celý svet a tak prijmem ťa, alebo chcem ťa prijať, ale ukazujem ti, že ja som ten silný, lebo za mňa je soška, ktorá že dokáže mi do si bývce je to možné, že, že, že ešte nejaká sošku si mohol, že mohol doganajne do, do všimnúť, neviem, nejak, a, a, ale... Že... To nevieme, či si to všimol, nevšimol, je, je za ním, každopádne si to média všimli a všimli si to mnohí analytici a práve tí, ktorí realizovali e, túto operatívnu kodovacú techniku profilovania. Ale psa dnes na, na oficiálnom návštevku, no. dnes psa je docela čudné, <laughs> že? A... No, no a tých, tých, tých fóriem a správania, ktoré môžeme u neho sledovať, naznačujúcich pánovačnú diktatorskú politiku, je, je veľmi veľa. Máme teraz aj posledné stretnutia pred začiatkom agresívnej invázie na Ukrajinu, kde Putin prijal Macrona alebo Šolca tak sedeli niekoľko metrov od seba a on, a on to zdôvodňoval covidovou situáciou, uh lenže -huh. to v podstate takto sedával častokrát so svojimi generálmi aj v minulosti, nielen uh -huh. keď bol covid. Um, takže to tiež opäť naznačuje, um, že je tu nejaká izolo izolovanosť, sociálna izolovanosť uh -huh. od sveta, z, má určitý odstup, vzdialenosť, pretože žije v tom vlastnom svete a tú realitu vníma úplne inač. Ne? Toto je ten najväčší problém. A teraz... Uhum. A napríklad v prípade iných osôb by si ty vedel profilovať, že či ten človek je potenciálne nebezpečný, akože do nejaké stupňa nebezpečnosti a schopnosti páchať zlo? Uh, opäť, a u toho Putina opäť, to vidíš ako? <laughs> Musíme sa tu opierať o profesionálne profilovanie. Veľmi ťažké je hovoriť o Putinovi bez toho, aby, aby, aby človek urobil nejakú diagnostiku. Uh -huh. To je zase psychologické profilovanie. Psychologickým profilovaním sa, sa venujú klinickí psychológovia. A, a tí musia mať toho človeka pri sebe, aby s ním uskutočnili rozhovor, aby urobili nejaké testy. Čiže musel by byť uplatnený ten proces diagnostiky, aby sa naozaj povedal, ak, aký, aký typ osobnosti je ten človek a či je tam už nejaké potenciálne riziko a nejaké nebezpečenstvo. Uh -huh. Takže to si ja netrúfam v žiadnom prípade povedať, uh -huh. lebo aj tá m, operatívna m, kodovacia analýza profilovania vám tiež len môže dať taký, taký možno všeobecný náhľad, určitú hypotézu, ale ktorá sa nedá overiť, lebo mm. nemáte toho človeka z očí v očí. Takže sú to všetko len dohady. Naozaj treba povedať, že to, čo aj vidíme v médiách, články, rozhovory s rôznymi neurologmi, lekármi, psychiatrami, psychológmi alebo profilovačmi, tak sú to všetko dohady. A preto aj tajné služby, keď sa opierajú o nejaké takéto dohady, tie informácie oni si vždy ešte musia iným spôsobom overovať, aj operatívne. Takže nebezpečenstvo tu možno môže byť z jeho strany, a to, to som už naznačil, keď, sme, keď som povedal, že ak sa cíti byť ohrozený z hľadiska toho, že stratí moc mm -hmm. a povedzme, ak sa k tomu pridruží nejaká, nejaká choroba, už sa vysílili v médiách informácie o tom, že, že má nejaký typ rákoviny, e, tiež ho to môže dotlačiť e, do kúta mm -hmm. a nepredvídateľne môže reagovať. Takže v dnešnej dobe je veľmi ťažké nejako predvídať alebo predpovedať, ako bude ďalej konať. Mhm, uh -huh. to je zaujímavé. A, a keď sa vrátim k tým e, profilom tých napríklad teroristov alebo takýchto ľudí, ktorí môžu dopredu profilovanie, tak to poviem, a to je vlastne tá práca, že toho profilovača, tak ako to popisuješ, že ešte predtým, než spácha ten čin, tak vy sa snažíte toho človeka vlastne identifikovať, že? To, to, da, že... to ako nie je moja úloha, ja len vypomáham svojimi uh -huh. analýzami, a podarilo sa niekedy? Máš nejaký prípad, kedy by si povedal, že tu sa nám podarilo zabrániť no. tomu činu? Áno, hovorím e ešte raz, nie mne. Uh -huh. Ja som na také malé koliečko, v tom, no, v tom súkolí, že... kde poskytne môj hey. pohľad odborný na, na vec. Uh -huh. Potom sú tam ďalšie dôležité osoby, hey. ešte dôležitejšie ako ja, ktoré, uh -huh. ktoré to dokážu nejako dať do toho celého stroja a potom povedať, tak táto osoba musí byť prevetrána zo všetkých strán, alebo tá skupina osôb. A áno, a sú, sú momenty, kedy, kedy som dostal spätnú väzbu, že ďakujeme, lebo tvoj pohľad nám veľmi pomohol. Uh -huh. A samozrejme nemám tiež následné informácie, lebo mám prístup tiež len do uh -huh. urči určitých častí e, takéhoto procesu, pretože tam ide o, o, aj napriek tomu, že mám bezpečnostné preverky. E, jedného z najvyššieho stupňa, tak nie vždy sa môžem dostať ku všetkým mm. informáciám a len možno dostať spätnú vec, buď ďakujeme, pomohlo nám to aj. Takže nemám práve o tom úplne mm -hmm. do. Čiže aj, vedel by si nejaký prípad povedať, kedy vieš, že tá práca všetkých tých zložiek, vrátane teba, že ste spolu robili na nejakom prípade a podarilo sa vlastne zabrániť nejakému takému činu, vieš povedať nejaký konkrétny prípad? Alebo to no všetko... ak sa podarilo zabrániť, mm -hmm. tak o tom sa veľa nehovorí. Hej. <laughs> hej, hej. A, a, ako to funguje vlastne, to vaše zaujímavé, ten vlastne, že ty Pracuješ pre nejakú konkrétnu organizáciu, ale keď vieš, že v Európe, po svete, zahraničí a tak ďalej, to, to, ako to funguje? Kto ti zavolá, že Marko, teraz ťa potrebujeme? To... Úzko spolupracujem s viacerými bezpečnostnými zložkami v Európe. A oni si ťa vlastne najmajú ako civilistu, tak, to, tak si to môžem predstaviť, že existuje určitý mechanizmus akým tak spôsobom, mechanizmus, áno, ako, ako s nimi spolupracujeme. Plus okay. potom sú k tomu ako som povedal európske aha, okay. a medzinárodné inštitúcie. s ktorými spolupracujeme, ako Europol, Interpol, Ale okay. tam tam robíme väčšinou s týmito inštitúciami rôzne tréningy a vzdelávacie aktivity alebo také všeobecné analýzy, ktoré slúžia potom na určovanie nejakých politik v oblasti bezpečnosti. A ešte ma zeme, že keď e, napríklad ak si spomínal, že že aj v Afrike a to sú skupiny, ktoré sú napríklad ten Al-Shabaab alebo ten Boko Haram a podobne, to sú te prostredie nám kultúrne a jazykovo strašne ako keby... Mm. Úplne iné. Ale úplne alešia. iné. A teraz, mm. jak, jak je to náročné prísť do Afriky, tí ľudia používajú možno menej sociálne siete alebo vôbec telefóny, keď nemajú ani vzdelanie niektorí, hej, že čítať, písať myslím, že možno ani nevedia niektorí. A jak, jak sa tak profilovať, takáto, takáto skupina, takí jednotlivci, tí si totálne otrhnutý vlastne kultúrne? Musím veľa študovať, to je, to je základ, ale tým, že, že roky sa pohybujem vo frankofónnom prostredí, tak je okrem mm -hmm. teda iného prostredia, a keďže hlavne, ak pracujem, tak v, vo frankofónnych krajinách v Afrike, mm -hmm. takže celkom dobre za tie roky už, už poznám to prostredie a tú kultúru. A v podstate moju kariéru som začínal v 90. rokoch, ešte, ešte naozaj dávno, dávno v oblasti boja proti obchodovaniu s ľuďmi. Mm -hmm. A tam som, tam som aj pričuchol k profilovaniu. A ak to tak, ja to tak ľudovo vždy hovorím, že kariéru som začínal šlapaním chodníka. Mm -hmm. <laughs> bolo to akorem v 90. rokoch, kedy veľa, veľa Sloveniek, veľa dievčat z východnej Európy e, bolo predávaných do hlavne Nemecka alebo e, východného Francúzska. No a ocitol som sa vďaka nejakým štúdiam v Štrasburgu. A po večeroch, keďže som sa byť užitočný, tak som začal pôsobiť ako dobrovoľník v jednej uh, mimoladnej organizácii, ktorá pomáhala v podstate osobám na ulici. No a v rámci tej práce na ulici, v teréne, um, sme chodili a rozdávali kávu, rozdávali letáčiky, a rozdávali prezervatívy a, a, a proste ďalšie poskytli ďalšiu pomoc prostitúcim osobám a, a medzi nimi častokrát samozrejme boli predané dievčatá z východnej Európy, čo umožňovalo aj tej organizácii, aby som prekladal nejaké, nejaké detaily alebo mm -hmm. ich potreby. Zaujímavé bolo, že pasáci, ktorí ten obchod organizovali, nechávali tú organizáciu pracovať, čo vyhovovalo tým pasákom, alebo občerstvovali v podstate tie dievčatá. No a to bola zase výhoda potom ale aj pre bezpečnostné zložky, ktoré mohli monitorovať e, tú situáciu, ak sa pripravovali na nejaký zásah, e, uh -huh. na, e, ak to povedať po slovensky, e, rozviazania určitého kartela alebo nejaké skupiny. Uh -huh. e, no a na tom som sa nevedomky v podstate podielal. To som sa dozvedel až neskôr po rokoch. A keď sa mi podarilo jedno devča, a to bol taký, také, taká prvá vlastne obed obchodovania, ktoré sa podarilo dostať na Slovensko, uh -huh. kde som už kde už som bol zapojený do spolupráce francúzskej a slovenskej policie. Na Slovensku uh -huh. ešte neexistoval odbor boja za korunovanie zlúbnych vtedy. Uh -huh. Že to bola regionálna policia, ktorá pomáhala tomu návratu a tá osoba, to dievča, bola zaradená do programu na ochranu svetkov na SEDE. Uh -huh. Takže ja som tam vypomal v počiatku len ako dobrovoľník, tlmočník, e, ktorý ešte teda vtedy nevedel úplne ani, ani úplne perfektne po francúzsky. A tak som sa dostal k, vlastne k jednému policajtovi, ktorý na dôchodku ako dobrovoľník tiež pracoval v tej organizácii. Uh -huh. a a to bol taký môj prvý kontakt s bezpečnostnými dĺžkami a tým sa to začalo. Mm -hmm. Ten bývalý policajt bol profilovač a nejako, nejako sa dala ruka k ruke a už, a už to išlo. Už sa to potom vlieklo so mnou až do obdobia, kedy som bol privedený k téme nebezpečných materiálov a terorizmu. A nebezpečných materiálov, ako sa profilovaš dostane nek materiál? <laughs> ako to, to súvisí? To je opäť na, na ďalšiu samostatnú hey? diskusiu. <laughs> Hej, ale, ale to je a, a je a to stále aktívne? Mne sa to tak zdá, možno, viac. nám. Ja celým, dokým teda nepúkala vojna na Ukrajine, už úplne, že to je nejaká stará vec, že už nie, nie. chemické zbranie... A nie, je to absolútne stará že vec. Už... Vede na Slovensku máme veľa prípadov, ktoré súvisia s nebezpečnými materiálmi, s radioaktívnymi materiálmi. V podstate, v jeden prípad som opísal aj v krovej karikatúre v tejto knihe. Taký, aj, taký, keď, aj, keď, skosím, aj keď samozrejme... <laughs> Aj keď samozrejme, že knihy píšem na základe skutočných udalostí, ale je tam, je tam veľa, veľa pridaných uh, vecí, ktoré sa nestali. Čiže je to uh -huh. taký mix uh -huh. tej reality s nejakou mojou vlastnou fantáziou, Aha. aby ten čitateľ mohol si tým zaujímavým spôsobom prečítať uh, nejaký príbeh. Takže v knihách, ak teda o tom hovoríme, tak v, knihach, v mojich knihách vystupuje detektív Martinsky ktorý má vlastnú agentúru detektívnu a pomáha rôznym osobám, ktoré boli nepravom obvinené v zahraničí, vyviniť sa, respektíve nájsť tú pravdu. Alebo zase na jednej strane posledné knie Tupilak. Som práve užil profilovacie skúsenosti, kde som zakomponoval aj čas profilovania. Takým spôsobom, aby to bol zaujímavé prečítateľ. Alebo keby som sucho opisoval ne? profilovanie, tak by, by to prečítateľ ne, nemalo taký takú chuť, ako, ako, ako som to sa snažil dať do tupilaka. Takže takýmto spôsobom to vlastne celé funguje. Zajmá. A tie nebezpečné materiály, keď som odbočil o tej témi, hey. vyskytujú sa viaceré prípady aj na Slovensku a nie je to ďaleko od nás, len sa možno veľa o tom nehovorí. No áno, asi, že sa to, keď sa to odhalí, tak sa to odhalí, tí ľudia sedia a my no, o tom bežne nevieme, že? No mali sme tu útok <hým> Americiom 241, čo je radioaktívny materiál, kde jeden pachateľ, ktorý už je odsudený. U nás na Áno, áno, ktorý poslal listy na policiu, na ministerstvo spravodlivosti a na prokuratúru a v jednosti listov reálne sa vyskytoval aj tento reliktívny materiál. To je malinkom množstve, ale, ale, ale bol tam. No Neviem, sa k nemu dostal? To, to je zaujímavé. Nebudem to, hey, samozrejme, ja som... dávať nejaký návod na to, ale Aha, ja. <laughs> mnohé nebezpečné materiály sa veľmi ľahko získať, spracovať a, a aj použiť. A keby niekoho toto zaujímalo, že ja chcem teraz uh, tiež mať uh, schopnosti ako ty, <složíme> aspoň ja čiastočne, a myslím, ako človek, ako hobista, to tak nazvem, že ho to proste zaujíma tá téma, tak kde by sa mal obzrieť? Uh, akože, čo to je? Že má, má asi človek študovať, teda či existuje nejaká literatúra, alebo ako? ako... Odporúčam prečítať si moje tri knihy zatiaľ. Jasné. <složíme> tam, tam každý k tomu trocha pričuchne, ale samozrejme je na svete veľmi veľa odbornej literatúry k tomuto. Uh -huh takže dá sa k tomu dostať. Väčšinou je cudzojazyčná, že treba ovládať cudzí jazyk, dobre, aby, aby človek to vedel prečítať, ale m možno sa objaví niekedy aj, aj v slovenčine nejaká odborná literatúra tejto téme. Dobre, tak som zvedavý, tak bude, budem to sledovať. A keď je to, to strašne zaujímavé, aby som sa bavil o mnoho dlhšie na túto tému, ale máme tu dneska limitovaný čas. Tak ti ďakujem moc za tvoju návštevu. A ďakujem za, za pozvanie. Ja, Verím, že to bude ľudí baviť, lebo to je fakt famózne. E, tak držím palce pri odhalovaní ďalších, pro, úspešnom profilovaní ďalších ľudí a skupín. A, a teda, nech sa dali. Ďakujeme za to, že vlastne vďaka ľuďom ako ty žijeme v bezpečnejšej spoločnosti, tak to, to už sa počíta. A vám odporúčam knihy, ktoré si môžete pozrieť v videu, ktoré bude nasledovať od Marka Telena a, a dosť, sa do tejto témy hlbšie. Tak ďakujem ti moc, Ďakujem, že ste teda.